My sme zatiaľ, čo sa týka moderovania, spomínali len tvoju moderátorskú parťačku Aťku, Kmotrikovú, avšak vy ste sa dali neskôr dokopy s Ľudskou Barmošovou v rámci moderátorskej dvojice. Nový podcast televízie JOJ o zákulisí našej práce. TV JOJ Newsroom. Vo všetkých podcastových aplikáciách. Som neurobil au a napravo. Dobrý deň. Zabávaš túto. Dobrý deň. Vážení diváci, ale aj diváčky a milí poslucháči a poslucháčky, sme tu s našim predvianočným politikárom, takzvaným posledným v tomto roku, pokiaľ dobre počítam, všakže... Takzvaným posledným v tomto roku? Áno. Politikár takzvaný posledný v tomto takzvaný roku. Takzvaný posledný. Dobre. No dúfajme, že nie posledný úplne. A to ďo. Áno. Ale v tomto roku, pokiaľ teda dobre rátam vo svojej hlave, tak... Sme tu dvaja. Je, dobre je, rátaš. Je posledný a ste tu... Áno, keďže dvojtýždne sa s dvojtýždnem stretlo a v prípade tejto rozkošnej dvojice ide aj o tzv. Výmesačie, tak ja tu vítam... Ja tu vítam jednu luxusnú integrálnu kapustu, teda sama Trnku. Ďakujem. Kapustniak jeden integrálny. To sme sa učili na elektrike. A neviem, čo to znamená. Dystopická cvikla. Jakub Gulik. Nie. Paralelne zapojený. A po jeho boku sedí jedna luxusná, plnohodnotná žinčica, Kubo Gulik. Vegánska. Ja vám to vraciam z minula. Dlhčia zrvátka. Čo nám vraciaš? Čo sme ti povedali? No, že ste ako kapusta a žinčica, že vždy, keď ste vy dvaja, tak to len strieka. Nie, segedinské acitko. Ale nevadí. Nie, kapusta a žinčica ste povedali. Ty si to povedal. Ja fixujem. Ja fixujem. No, ale fixuješ zle, tak jak rátaš. Nie. Nie, nie. Je to takzvaný segedínsky a takzvaná dobrá acitko. Pamäť. Takzvaná dobrá pamäť. Ale nech nám diváci vo francúzštine napíšu pod video, že... Nie, bola to kapusta a žinčica. Naozaj. Dobre. Ja ti prísahám. Dobre. Ja som to stříhal. Ja som to stříkal, takže... Dobre. Bože, a to sme len začali. Ty si začala. Už, tak, to už toľko roboty mi to dalo, aby som sa dostal od kolárovho hovna spoza závesu a teraz sa budeme motať v kapuste. A... Aspoň to držalo pohromade za tým závesom. Ale toto... Toto nie. To sa bude zbierať dlhé mesiace. No, ale začneme podľa mňa hneď z úvodu pekne, z ostra. Poďme na to, lebo času máme málo. Myšlienok... Ešte menej, ale slov na rozdávanie. Čiže začneme rovno z ostra, najaktuálnejšou. Prvý dobrý. Paradox. Normálne. To bol zatiaľ najlepší, čo som o teba počul. To my máme naspäť. Ja som myslel, že od... no, nič dobré. Nie. No, zvýšia sa nám dane aj odvody. Ja myslím, že to je na podnet, na vysielanie a retransmisiu toto. Áno. Retransmisiu, takto. Ale ty sa nenechaj vyrušovať. Ty si poď svoje. No, zvýšia sa nám dania odvody, nakoľko vládna väčšina, takzvaný poslanecký koaličný valec, schválila takzvaný konsolidačný balíček, ktorý vytvorila vláda a teda zaplatíme si za veľmi veľa štátnych úkonov. Takzvaných štátnych úkonov, ale aj nám sa tak akože... ukráti z našich peňaženiek, ale zase dôchodcovia dostanú 13. dôchodky, aj rodičovský dôchodok a tak. Ale ak dobre rátam, tak keď sa zvyšia dane, tak tým pádom budem mať konečne dobrú cestu, po ktorej budem chodiť, lepšie zdravotníctvo. Dobre rátam, nie? Nie, nerátaš dobre. My sme v takom prúseri, že aby naše deti mohli mať dobré cesty, teraz my musíme zvýšiť dane
lebo no, nemali sme šťastie úplne na vlády. Vrátane tejto vlády, ktorá je vlastne štvrtým vydaním toho, čo bolo predtým. Podľa mňa... Máme... To taká pokračujúca evitovka toto. Podľa evitovka, mňa uzavrime to, že nemáme šťastie. To... Uzavrime to podľa mňa, že my nemáme šťastie. Nie, že nemáme šťastie, ale my tomu šťastiu nejdeme naproti. Nie, my ideme ďalej. To, tam je šťastie, Ježišmaria, a ideme preč. Šťastie nechceme vidieť. Ó, áno, šťastie a sračky. A, no, toto poznáme. Áno, toto poznáme. Šťastie je ako svetlo a my sme upíri. To nechceme. Inak ja tu ešte musím na úvod takto, keď šťastie sme začali. Šťastie ako cesnak a my sme upíri. Lebo najprv to bude štípať. Áno. Ja ešte... Nehaj nás ešte, podľa Kuba to vie rozvinúť. Nie, nie. Je to ešte inak na začiatok musím vyčistiť slôl, že tuto Jakub mal včera špeciál. Gratulujem. Som špeciál, len som tak vystupoval. Jakože hodinu, hej? No. A vôbec ma nepozval, takže... Akože nemohla som prísť, ale neprišlo. Prišiel iba Milan si dať open mic. Počkaj, tebe neprišli kolegovia? Nie, nie, toto je taký klub Mystery Pub, tuto v Bratislave taký menší podnik a aj Miško sa tvári, aj Citron tam už bol. Ja sa nesťažem, že som o tom nepočul, sa sťažem, že som nedostala pozvanie, že Jakub si nedal tú prácu a nenapísal mi, že na ty prídi. No, no, záhada. No, pokračuj. Lebo ja nejdem šťastiu naproti. A tak ma pozvala, či by sme dali výstupko, hodinku, tak som dal hodinku, výstupko a keďže sa akože vypredali lístky a že ešte bol nejaký záujem, tak sme spravili druhýkrát a včera som mal aj druhýkrát. Wow. Počúme ma, ty metr aj v slovenského stand-upu, koľko z toho bolo? Koľko z toho bol crowdwork? A toto malinko, akože my, minule keď som bol, tak tam som začal druhú polku s tým, že 6 minút som tam išiel do jedného stola, boli super a ešte niečo aj v prvej polke, ale toto bolo také, že aj som občas išiel, ale nejak tá spätná odozva nebola taká možno, že vždy, tak som si išiel svoje. A tak to ti gratulujem. A prepáč, akože to bolo iba samozrejme vtip, že si metr aj v slovenského stand-upu. On nie je taký pekný. A nie je ani taký dobrý ako ty. Taký chalán. Potom ti poviem, taký, dobre, okay. Taký arísky typ. Páčil by sa ti. Nie, on nie je arísky typ, on je taký americký, práve, že on vyzerá ako reklama, že takto by mal vyzerať vzorový Američan. Áno, americký ariec, ja som ti rozumel. Ariec made in America. Áno, áno. Wasp. Wasp. Taký takzvaný Trumpov mokrý sen. Trumpov mokrý sen. Wasp. Bielý, dá sa povedať, že taký špinavý blondiak. No, modré oči. Svetlé oči. Modré. No, ale prejdeme tuto, takže myslím, vráťme sa k Ficovým poplatkom. Trump máva vlhké sny z toho, že sníva o chlapcoch? On má... To, je... on má to potom vyhodil peniaze na tú pornohviezdu. Vyhodila, tak musí to nejako akože robiť mača zo seba. Keby len peniaze vyhodil. No, ale ide teda... teda strana má Igora Matoviča urobila taký web, hnutie. Kde... Áno, pravda, hnutie, pardon. Hnutie napríklad. Igora Matoviča vyhotovilo teda takú stránku s názvom Ficové poplatky. Vyhotovilo. To hnutie. To hnutie Igora. A čo som povedala? La. Ostala si v tej strane. Stala som skupina, lebo hlavne mi ide skupina poslancov. Dobre, takže... Takzvaná skupina poslancov. Z takzvanej Národnej rady, takzvaného kopca wannabe, hradného. Wannabe hnutie. Takzvané Slovensko. No, takzvané Slovensko. Ale ide teda o 900 poplatkov. Ježišmaria. Ktoré majú vytiahnuť z peňaženiek ľudí až 50 miliónov eur ročne. Keby ste mi neskákali do reči stále, tak by som sa možno peňaženku. Vedela aj sústrediť. Ja nosím, ale nič tam nemám. Ja sa to netýka. Ani Apple Wallet nemám nič, takže mne nemám... A čím platíš, prosím ťa, telom? Ja nie. Čipom. Čipom? Čipom neplatím. Ja platím na výmenu. Ja proste prídem do Lidlu a poviem, že ja vám to potom prídem umyť podlahu. Uh-huh. Uh-huh. A oni sú už jasné. No, aj na samoobslužnej pokladni sa tak nedohodnúť. A potom vlastne tú slanú vodu, čo si takto zarobíš, tak predávaš potom na čiernom trhu. Tak. Uh-huh. Takže ja som úplne old school. Ja výmenný obchod ešte. No určite, to má svoje výhody. Áno, stalo sa niečo? Takže mňa sa to netýka, teším sa, no? Žasnem. A ty sa pýtala na nejakú politiku, že? Isté. Nejakých 900 poplatkov. To 900 poplatkov? Vieš si predstaviť, že máš 900 trvalých, že máš 900 trvalých príkazov? Ale to by stálo strašné peniaze na tom strašne. Určite. Aj keby to bolo len po eure, vieš? No, tam máš 900 eur mesačne len tak. No.
Takže neviem, kde chcú vyťahnuť 50 miliard či miliónov. Miliónov? A to znie 50 toľko. Miliónov. To je, jedno, 10 eur to už nevnímaš. Obyvateľa. Všetko, čo je milión hore, už človek nevníma. 50 miliónov, miliard, to je to isté. No jasné, to, ja to zaregistrujem na účte, až keď ide o miliardy. To je jak s vekom, vieš, to je len číslo. Áno. Plus trošku peniaze. Mám trošku. Čo im vadí? Tomu takzvanému hnutiu? Zabite ma. Takzvanému Slovensku. Prosím vás, prídete niekto do tohoto štúdia a zabite ma. A zabite ma, nech to nemusím robiť sama. Tá, to nie je, že výhražka voči vlastnej osobe? To sa nedá nejako stíhať? Dá, dá. Pozri, už je odstíhali kolena. To diváci nevidia, ale keby sa započúvajú, tak počú. Natália, urob drep. To by sa ti bačilo, že? Ty urob drep, poď, predveď sa. Predveď sa, ukáž sa. Najlepšia dreperka v hre. Ahoj. Ešte, že si urob toto. Ešte, že si predtým bol na záchode. To je ináč pravda. Takzvaný Slavik Squad, hej? Nie, vieš čo, nedám Slavik Squad. Ja neni som na to dobre stávaný. To je taký slovanský drep? Mám takú nadváhu, že to nedám. To je aký? To je taký, čo držíš žičicu? Žičicu nepiješ? Mňa by zaujímalo, čo by ti docent povedal na tento tvoj drep. Vieš o tom, že s docentom sme sa už bavili na tému mojich drepov? A to je kolia? Pokrok. A taký slovenský pokrok, jak ťa vysmiala? Takzvaný pokrok. Taký slovenský pokrok. To bolo moje hnutie. O, pokrok. Ináč taká strana bola, nie? Pokrok. Aká strana nebola? Princíp bol. A inak vznikajú nám tu nejaké nové. Aké strany ešte nemáme? Čo by sa nám zišlo? Strana Žinčica. Slobodná vôľa. A už je teraz nejaká vôľa? Alebo právo tak, a poriadok. Nie. A mali sme také nejaké... Táto strana nie je... Lebo... Voľný! Teraz máme stranu Voľný, kde sa zakladá strana Voľný. Ale tá strana nie je, pretože slobodná vôľa neexistuje. Deep. Oh. Johnny Deep. Že ja sem vôbec chodím. I literally can't. Áno? A dosť. Taký, pardon, to bolo po anglicky, tieto vaše prasariny tu ja tolerovať nebudem. Teraz sa cítim ako v škole, na základnej. Mm-hmm. So spolužiakom sme sa smiali a ty tak. Si vyzeráš starší, tak ty si prepadol. Ja, prepadol. Ale tak vieš, a potom učiteľka. No stačí. Za to, že nerozumela humoru. Ja som vyrastal v časoch, kedy ti hrozil aj zväzok kľúčov do hlavy. Ježiš, ja som pamätal, že ešte tie časy, keď chodila zubárka robiť preventívky do triedy? Nie, my sme chodili za zubárkou. Nie, k nám chodila zubárka, to tak býval. Teraz to ale to preto, že ty si z Dubnice. Ale k nám dokonca chodila aj gynekolog. Áno, no, a jak si dopadol? Zhodou okolnosti to bol školník, ale... No ale si urobil postgraduál. Ako akože prehovoril ma raz na urológa, ale... A hovorím však, dobre, prevencia. Celkom príjemné, len na budúce by mohol použiť niečo inak, motorový olej. Hej, ale tak nevadí, to je old school, vieš. Bože, presne. A už dosť. Áno? Dobre, poďme si podľa mňa... Toto by sa malo volať a už dosť podcast. Inak to je... Keď tu budeme my dva a už dosť podcast. A už dosť. Joj, a už dosť. Vidíš, už mám problém. To učiteľky, no. COVID. Tak, no, takže poprosím ukážku USP Fico prezidentka. Poďme rovno na to, lebo vy sa tu zazabávate a my musíme za chvíľu končiť, chalani. Akože my pardon. Za chvíľu končíme. Áno, však už je 18. Je, ani sme nič neprebrali. Som šokovaná. To sa tu nestáva v tomto podcaste, že? Ani tvoje maniere. Režia, prosím tú ukážku. Expresne rýchle a skryté zrušenie špeciálnej prokuratúry zo strany vlády považuje prezidentka po preštudovaní zákonov za neprípustný personálny zásah zo strany politickej moci do fungovania prokuratúry. Naznačuje aj riziká retroaktivity pri zmene osôb, ktoré by mali mať nárok na štatút chránených oznamovateľov. Aj to je jeden z bodov, kde by to vraj nemuselo byť v súlade s ústavou. Premiér Fico prezidentke ale odkazuje, že na skrátené konanie sú podľa nich vážne dôvody a nezastavia sa. Takto závažné zmeny príjmané v skrátenom legislatívnom konaní považujem za postup v rozpore s princípmi právneho štátu. Predchádzajúcim trom vládam od roku 2020 podpísala celý rad zákonov prijatých v skrátenom legislatívnom konaní bez akýchkoľvek zákonných dôvodov na takýto postup. Naopak, v prípade diskutovaného návrhu na zrušenie úradu špeciálnej prokuratúry a zmenu trestných kódexov sú dôvody na skrátené legislatívne konanie v plnom rozsahu. Vyvíjam v spolupráci s mojimi koaličnými partnermi maximálne úsilie.
aby sme významný programový cieľ mojej vlády, zásadné zmeny v trestnom systéme, schválili v plánovanom termíne do konca roku 2023. 2000. No, čo mi na to, Pešáci? Ja si toho Fica pamätám, keď bol ešte mladý a pozri, jak vyrástol. Ja si ho pamätám, keď mal ešte nejaké také ucho. No, také ucho, no. A, pozri, aj tak príbe. Toto iné, čo sa stáva mužom, to čo orangutánom, že im sa vekom rozširuje tvár. Oni tak hrubnú. Predtým nebolo hrano, predtým bolo také madlo. Áno, predtým bol také košte. Áno, a teraz je hranolík. Teraz, on už ani nie je hranol. Už nie, ono to už taký... To už ofrezovali trošku, že to taký zaoblený. Taký, áno. On mení tie štýly, tie už je to... kuželka. Kuželka. Mm-hmm. Á, to je ten pán. Architektonické slovo, že mení? Architektonické tieto, presne. Jaj, že z jónskeho stĺpu sa stal dórsky. Tak. Tak, keby som bol múdrejší, by som dal tento for ja, ale vedel som, že sa môžem na teba spoľahnúť. No, je to veľmi príjemné pozerať sa na to. A ty by si chcela niečo, že čo si myslíme o tom, čo bolo v reportáži? Vieš čo, radšej nie. No, lebo mne napadlo, ja som tam videl to tričko, jak má Kubo, že nemlčať je zlato, to predpokladám, že bol ten úrad na ochranu oznamovateľov. Uh-huh. Mne napadlo, že či aj kozy majú taký úrad a s tričkom nemečať je zlato. Nemečať je zlato? Možno, že je také... takzvané hnutie medzi nimi. Moja duša tu pomaly zomiera pri úrovni tejto debaty. Nedávaj si takto ruky, není ťa vidno na kameru. Ďaká Bohu, lebo to zúfalstvo by sa dalo vyvážať. To no zúfalstvo. Pozri, však samozrejme, že nesúhlasíme teda... s prezidentkou, lebo no. Akože... Tak, čo naozaj si to sľuboval, že? Naozaj sluboval. To sľuboval, s tým išiel do volieb. A prečo? No. Ale sľuboval to až v takomto rozsahu, lebo ja si úprimne nespomínam, Naznačoval, ale napríklad na konkrétne otázky... že nie je v poriadku, že jeho ohľadom... kamaráti idú do basy. Ale na konkrétne otázky, či nejakým spôsobom bude zasahovať, alebo respektíve rušiť úrad špeciálnej prokuratúry, áno. Tak som sa len utvrdila, či som dobre vyskloňovala, lebo som dneska nejaká nevyspatá tým parlamentom. Tak vlastne akože odpovedal, že nie. Hej. Čo robíš s parlamentom do noci? Však rokujú. Ale to sú len obštrukcie. Prosím ťa, na čo tam si? Ale ja tam nie som. Akože fyzicky ja to z domu riešim. A vieš, akže ono je to tak, že pokiaľ rokuje parlament, tak mojou robotou je to pokrývať. Čiže pokiaľ oni sedia a bavia sa, tak ja to sledujem s nimi. A, na čo, však, a keď niečo je tam zaujímavé, tak akože napíšem. Že to už pokrývajú kvalitnejšie médiá, ako ste vy, tak na čo? Tak no, počkaj, tu sa musím túto normálne, ohradiť. A to som ti chcel povedať teda súkromne, lebo nie to vtipné, ale keď už to Kubo načal, ty si nám poslala vlastne svoje články a ty si normálne, že dobrá novinárka teda je? V zmysle, že tu hrozne veľa textu to je. Aj tak akože ako veľa citátov a je tam normálne, aj boldom to je, ja som bol uchvatený, že normálne toto vyzerá novinový ti. Článok. Ďakujem ti. Bez štvavých titulkov normálne. Že, a by si zaslúžila byť nepriateľská novinárka všakže? Ja osobne ju považujem za veľmi nepriateľskú novinárku. Neviem, prečo to ešte oficiálne nie je, ale... Mohla by si strhnúť celú televíziu. Zatiaľ to sama, vieš, na tých novinách plus stále, až zatiaľ to sama pretlačam túto líniu. No sama to držíš a potom ti rúpnu z toho kolena, no. Takže nesieš tu záťaž toho. No tak čo už, no. Ale teda poďme sa pozrieť, k čomu vlastne táto trojtýžňová obštrukcia zo strany opozície viedla. A pustíme si ukážku protesty, nech potom vieme už sa tak akože venovať v podstate tejto krásnej predvianočnej téme. Chcela som to dnes svetielka a zabudla som ich doma. Ty si naše svetielko. Dobre. No, tam sa to mohlo protesty. Skončiť. Na námestí Slobody sa opätovne stretli tisícky ľudí, aby vyjadrili svoj postoj voči krokom vlády. Zatiaľ, čo opozícia sa snaží čo najviac oddialiť moment hlasovania o trestnom zákone, protesty sa rozšírujú aj do ďalších... Aký to dav sa naposledy v Košiciach zišiel po krutej smrti Jana a Martiny. Dnes protestujú proti rušeniu špeciálnej prokuratúry a veria, že ich hlas bude počuť až do Bratislavy.
Spočiatku bolo v centre pri vedeckej knižnici pár stovák ľudí. No neskôr už námestie tisíckam protestujúcich nestačilo. Po 6. sa na Banskobystrickom námestí stretlo niekoľko stoviek protestujúcich ľudí. No. No, pekné to bolo, nie? Vianočné pekné, trhy v Banskej Bystrici. Dneska to Slovensko čaká znova, teda tento protest. Ja to budem teda pokrývať. Dneska je ďalší. Tam som chcel ísť, lebo asi môžem. Kupko, ja mám vystúpenie, ale o koľko to je? O 6? Nebývajú o 6? Stíham. To ja dám, ja otvorím citrónový špeciál, on nech si odvystupuje a poviem preč. No. Poviem na protest a potom prídem a odvystupujem si znova. A kedy otváraš? O 5. a potom o 8. To je citrón, on nemôže vystúpať len jedenkrát za večer. Ja som myslel, že on kvôli dieťaťu nemôže vystupovať v normálnych časoch. Je to posúva, jak Bill Cosby, kedy si o 2. po obede, vieš. Lebo večer mal iné veci. No, tak čo. Pekné protesty. Prečo kryšia nos Borovica? Nos Borovica, to sa kedy si... Ja som bol na Matovičovej, ešte keď to bolo pred Bonaparte, ten protest, a tam kričali zase, že Nobasil. Nobasil, to je to do nosa. Taký sprej, Nobasil, a teraz nos... Keď chceš mať dobre natreté, tak Nobasil do nosa. No, a teraz nos Borovica. No, aby si mal nos Borovica, tak musíš mať Nobasil. Dobre, tak sme to vyriešili, ďakujem. Som na vás hrdá. Ale ďakujeme. Ďakujeme. Každú minútu viac a viac. Pani učiteľka na nás hrdá. Poznam, že tento rok prejdeme. Na pol roka sa jedničky. Vidíš, hoci čo ti napadne, nemá čo zlato. Takže... To máš ale zo zastavné korupciu. Neviem, odkiaľ to je naše zlato. Nie. Toto je úrad na ochranu oznamovateľov. Hej, oznamovateľov. Toto. Ja som myslel, že zastavíme korupciu. To mal, ale máš pravdu. Oni zase si chcú zastavme nejakú korupciu zastaviť. Zastavme korupciu. Určite. Má Mikinu a má napísané, že zastavme korupciu. To je rafinované. Stále som od teba nedostala ani mikinu, ani tričko, ťažký týždeň, inak časejn. Nemám ani ja. Mám jednu mikinu, čo som dostal. Ale v Žiline sklad, keď pôjdeš okolo zaklop, povieš, že to je na Gulíka. No a ty to potom zaplatíš. No, ale aby sme si možno približili ten parlament, lebo to bolo teraz tieto posledné 3 týždne, je to taký ten kór toho politického diania a teda polícia. Tak ale vieš čo, približ nám to ty, však ty to sleduješ. My normálne po nociach spíme ako slušní ľudia, prípadne vystupujeme, ale ty kúkaš toto v nejakom záznam, tam je webkamera, alebo čo tam je, že to pozeráš? No to je priamy prenos, A je to lepšie teraz, je že to? Z Národnej rady sa zlepšili kamery. Už to nie je také, že pozoruješ, jak keď máš na Instagrame tie videá, že niekto vykradol pumpu a máš tú mestku, no, tú bezpečnosť, tú kameru. Čo ale ešte to už sa dávno zlepšilo. 10 frame za sekundu. Ale je tam viac kamer, všetko je tam detail. Áno, robia detaily. No jasné, detaily. Už aj toto sa posunulo s tou zmenou toho systému. Podľa mňa tam bol nejaký problém, že ten systém to asi úplne nevedel utiahnuť, ten národno, lebo však oni menili aj ten hlasovací káble sa ťahali. Hociaký systém nové, u nás má problém. A teraz to má také obrazovky, že vieš vlastne aj spredu, ty vidíš do rozpráva v prípade faktickej, čo je tiež taká akože zmena, lebo predtým si len počul. To si vieš zaplatiť, ak máš F1 alebo NHL TV, tak proste si to zaplatíš. Aha, to si vieš zaplatiť. To akože plus, to je Narasara plus. Narasara plus a tam vtedy môžeš, keď niekto reční, tak prosím, si môžeš... Neverte mu ani slovo, on zase si vymýšľa. Nevymýšľa si, myslíš, že by som to tak jasne rozprával, keby som to nevedel? Keby bol predseda parlamentu Kalinek, je to Fetflix? Fetflix. A teraz sa to volá tým, že je premiér Fico, tak je to desný plus. Ale... A normálne si môžeš preklikávať akože priamo na každého poslanca poslankeniu kameru, vieš, tak ako v tej NHL, mociaký zápas a tak. No, a to potom ty vieš vyťahovať, že popularitu politika podľa toho, ako má kto sledovať. A F1 TV má aj také, že počuješ... To by Cigániková mala vystrih, keby od tohto to zavíselo. Jo, žmaria, no. To by bolo. Už ste skončili? Áno, desný plas. Och, Pane Bože, prečo ja si toto robím sa? Ja tiež nedošiel. Prečo? Či som sa myšiel na ote, že prečo to chce? Tak keď Kolár ide k nejakej svojej frajerke, prečo to vôbec chceš? Však vie, kto som. No, presne.
No. No. Môžeme pokračovať? Môžeme. Áno. Už ste sa unormálnili trošku? Jak unormálnili? Veď my máme práve normálne plodnú diskusiu na tému politika. A že by bolo aj k veci? To bolo úplne k veci. To bolo. Ale počkaj, ale veď my sme sa teba pýtali. Ja som ešte stále nedostala možnosť sa k tomu vyjadriť. V podstate, ak by som to mala zhrnúť v krátkosti, tak opozícia sa snaží v podstate čo najviac oddialiť schvaľovanie, teda respektíve zmenu trestných kódexov, čo je súčasťou toho tej vládnej novely, je aj zrušenie úradu špeciálnej prokuratúry a preto obštruje spôsobom, ktorý je inak akože veľmi kreatívny, musím povedať. Ako za dôležité momenty by som vypichla, keď čítal pán poslanec Gálko, myslím, že to bol minulý, jednotlivé znenia. Áno, jednotlivé, ale preprvýšam, či to bola streda alebo štvrtok, to je asi jedno. Proste jeden počas tohoto nočného roku, štvrtok to bolo, lebo piatok sa rokovalo iba do 16. A on čítal vlastne 230 bodov jedného pozmeňujúceho návrhu. Bola to hodina 20. A keď si sadol do poslaneckej lavice, tak Žiga zavtipkoval, že si nie je istý, či sa v jednom tom bode nepomýlil, a Galko potom aj s Grendelom a podobne ho trvali na tom, že nakoľko aj on má pocit, že sa pomýlil, tak to musí celé ísť prečítať ešte raz. Bod 147. Neprečítal ho úplne dobre. To je z toho článku. Áno, 147. Ja som sa zmiatla na chvíľu. Ale teda musím povedať, že v tomto je naozaj tá kreativita tej aktuálnej opozície je pre mňa ako pre novinára, ktorý to sleduje, aj že zábavná. Mm-hmm. Že boli tam momenty, kedy som sa naozaj reálne začala smiať, proste ako som to pozerala, a v dobrom. No, švejkujú tam. Aj tam švejkujú, aj teda využívajú akúkoľvek zámienku, ktorú im koalícia dá na to, aby ich s tým mohli byť po hlave, čo sa dialo aj v minulosti. Takže ja nechápem, prečo to teraz kopu ľudí tak hrozne rozčuluje. Hej. Lebo naozaj opozícia si robí svoju prácu, koalícia si robí svoju prácu tým, že tú opozíciu proste válcuje. Tak, ako to bolo dnes na hlasovaní, kedy väčšina schválila, že o tom Galkovom pozmeňovacom návrhu sa proste hlasovať nebude. Lebo nakoľko sa pomýli v jednom bode a nepredniesol ho predtým a na základe rokovacieho poriadku podľa teda interpretácie, ktorú predostrel Peter Pellegrini ako predsedajúci, tak v podstate nie je možné hlasovať o niečom, čo nebolo už napravené, a nemôže to priradiť k inému zákonu. Čiže to pobúrilo samozrejme poslancov SAS, ktorí trvajú na tom, že sa obratia na ústavný súd. Okay. Lebo že ich vlastne povedala. Oberajú. Ale buď ty ticho. A ja sa chcem dostať k slovu v tomto podcaste. No a to je vlastne pointa, že tá opozícia sa snaží hrať o čas maximálne, ano, ako je možné. Čiže do rozpravy k návrhu zákona sa prihlási 44-45 proste opozičných poslancov. Keď si zoberieme, že každý má 20 minút, v prípade, že niekto vystúpi za poslanecký klub, tak je to 30 minút. Čiže zrátajme si to. Plus na každého jedného rečníka v rozprave sa prihlási cca 25 až 30 poslancov faktickými poznámkami, čo sú každé 2 minúty, zase každý má 2 minúty na faktickú poznámku, a potom sa ešte prihlási ďalších nejakých 25 poslancov alebo 30 poslancov následne aj ústne do tej rozpravy, čiže, a to je 10 minút. Čiže naozaj, že využívajú, naťahujú to do maximálnej možnej miery. Včera dokonca dali možnosť, aby sa že teda môžu uzavrieť tento konsolidačné balíčky, kompetenčný zákon, o ktorom začali debatovať vlastne vo štvrtok v noci. Tak vlastne už navrhli. Už sa dostal do debaty. Áno, okay. Oni skončili tie konsolidačné nejako okolo 10. A potom správa, dve hodiny. Že už je rozpočet v bezpečí. Nie, počkaj, rozpočet ešte nie. To je rozpočet ešte nie. Okay. Ten konsolidačný už je schválený, to odhlasovali vlastne dnes, tým, že rozpravu ukončili vo štvrtok okolo 10. večer, tak nejako tesne pred 10. Následne 2 hodiny začala už rozprava k tomuto kompetenčnému zákonu, ktorý teda
oberá o nejaké právomoci aj prezidentskú kanceláriu, politizoval by protimonopolný úrad, čo je problém v prípade Európskej komisie. No. Len tak, dobre, tak ja to môžem ešte výraznejšie skrátiť, čo už teraz to veľmi skrátujeme, vás upozorňujem. Akože, ale klobúk dole pred tou koalíciou, lebo ja som teraz zomrel počas toho, ako to vysvetlo. A oni keď tam majú tie hodiny počúvať, tieto veci. Ale ona není v parlamente, akože, vieš, ona nie je rečnička. Tam sú možno aj takí, čo zaujímavejšie vedia rozprávať. Ale to je pročko? V poriadku. Určite je to. Pročko tam najviac teda výkrikuje a potom dáva... Hej, lebo jemu nepovedali, on nechápe, že to, čo máte pred sebou, je mikrofón. On si myslí, že musí kričať, že to je bez mikrofónu, aby ho počul ten pán na tej strane. To a jednak vieš, že sú tam kamery. Áno, a dával lukratívne procedurálne návrhy. Napríklad včera podal procedurálny návrh, že trvá na tom, aby všetci začali fúkať. Akože, aby dali všetkým fúkať. Ako test na alkohol. Na toto ja nebudem reagovať, na tieto tvoje prízemnosti, Jakub, zase ďalšie. Prečo sa bojíš, že potom by si sa už nepostavila? Ďakujem pekne. Ešte myslím. No, ale teda hra opozícia o čas, snaží sa a teda zatiaľ je to celkom vychádza, to hoci v prípade nevadí, toho... Bude vidieť značka na kamere, hej? Či vadí? Myslíš ten rajec? Neviem. Ja mňa sa nepýtaj. Vyzerám, že som z marketingu. Či to mám držať? Či to môžem... Bože, a človek sa chcel sústrediť chvíľu. Nie, človek sa chcel smiať. Chvíľu sústrediť. A nič z toho zase. Inak je podľa mňa akože veľká výhoda. Teda treba vždycky z nevýhody urobiť výhodu. A teraz, jak má Natália problém s tými kolenami, tak nestane sa, že by niekto na party povedal, že ju poslal, že zbehni po čipsy, vieš. Tak... Hej, to áno. Čiže som rada, keď sa bavíte na môj účet. Mám to rada, naozaj. Lepšie, ako na tvoj účes. Môj účes je dokonalý. Teraz áno. A ty pamätáme iné. A ty si sa bál. No ale konečne to doladené do štúdia. A ty si sa bál, že to bude príliš tón v tóne. To je to, čo sme sa bavili. Toto už je dobré. Je to doladené do štúdia. Bavím sa a teším sa na tie komentáre zase. O tom, že či mám vlastnú akože chemickú výrobnú linku a tak. A ináč, hej, máš? Či ako toto funguje? Že vedľajší produkt výroby permitínu je takáto farba. Normálne si to objednám, tieto vlasy. A potom čo s nimi robíš? To máš na cvočky? Nie, to si normálne zaplietam. 8,5 hodiny som to robila teraz cez víkend. A potom, že si nevyspatá. Ja som do polnoci parlamente. Ne, to preto pozerá parlament z domu, lebo popri tom si tie vrkočky mele. Vieš, a nemôže ísť spolkou hlavy do vrkočkovanej, nemôže ísť do parlamentu osobne. A to si potom pamätá, vieš, že ona je procedurálna. Preto ona fixuje. Presne tak. To je namiesto ruženca. Mm-hmm. A je to fialovec. Ja nemám slov. Ja nemám slov na vás dvoch. Boli ma z hlava zase. No ale čo tie protesty, teda dobre to je, nie? Protesty dobre, ja sa veľmi teším. Lebo boli aj také reči, že a čo, a na čo idú ľudia, že čo zmenia. Ale môj názor je taký, že no však akože áno, to môžeme sa na to pozrieť, takže vlastne tie protesty, čo boli po Kuciakovej smrti, tak vlastne vďaka tomu, že sa ulica vzopela, tak odišiel Kaliňák, potom teda aj Fico. A akože z toho dlhodobého hľadiska si môžeme povedať, no tak na čo to bolo dobre, lebo Fico je zase späť. Tak to, ale to neznamená, že tie protesty boli zlé, že ľudia nemali chodiť do ulic. Tak to je žiadny protest nie je zbytočný. Nie, však je to akože aj to, že to organizuje opozícia, ale však nech veď ľudia idú do ulic, veď to je ich robota. Podľa mňa anomália, že predtým, že protesty organizovali nejaké občianske združenia, alebo čo vieš, že slušné Slovensko, alebo čo, nie. To, čo urobil Šeliga v jadre, je správna vec, že ak získam politický kapitál tým, že mám podporu ulice, idem do politiky, lebo tam môžem reálne meniť veci. A tým pádom opozícia, keď vyhlási nejaký protest, a ja súhlasím s týmto, barz nesúhlasím s KDH, nevolil by som ani SAS-ku, ale idem na taký protest velice rád, lebo aj pre nich je to signál, stojíme pri vás, robíte dobrú vec, máte našu podporu a podľa mňa preto teraz tak s chuťou obštrujú ten príšerný zákon kompetenčný, lebo majú podporu. Ja by som dala plurál, že tie príšerné zákony...
No však promafiánsky balíček, jak sa to marketingovo pekne nazýva. Tým ale myslím označujú len práve tie trestné, že to je... To je tá trestná časť. To je tá trestná časť, ale oni majú problém naozaj s tými kompetenčakmi, lebo tam sa ma... Dal k tomu Rastislav Káčer. Dnes taký status, lebo vy už ste kamaráti, tak ty už sa cítiš. To som sa povedal hus. A teda... On vyčíta, aby som zacitovala, že nielenže zodpovednosť za licenčný proces prechádza z ministerstva hospodárstva na obranu, to by same o sebe nebola tragédia, ale autoritatívnym vykladačom ohrozenia zahranično-politických obranných alebo bezpečnostných záujmov sa stáva exkluzívne minister Kaliňák. Ja, prosím ťa. Dodal Káčer. Ale. To bolo hrozne dlhá sentencia. Čo to znamená? Čo pod Kaliňáka prejde? Čo to znamená sentencia? No, čo môže urobiť len tak? No, licenčák. Môže vyhlásiť... Licenčák je čo? Vojnu. No, dávaš licencie. Komu? Na čo? Ježiš, rôznym, aj čo sa týka nejakého zbrojárstva, aj čo sa týka... Čiže ja chcem... Udeľovanie licencií na... Výrobu zbraní? Dovoz, distribúciu. Dovoz, ja chcem dovážať praky, hej? A áno. Ja poviem Kalimu a Kalim mi dá licenciu a dovážam praky. Áno. S kamienkami, hej? To je licenčak? Mm-hmm. No, ale kamienky musia byť domácej výroby. No jasné, slovenské. Tak. Také, čo ostalo zo Zuzany Hufnice... Tak to ja spracujem do kamienkov. Nie, so štrkopieskou Nové zámky, alebo také niečo. Áno, vieš, áno, to je áno. Tiež licencovaný štátny. A zo zlatých pieskov budú také bonusové. Zo zlatých pieskov, no hej. To sú proste licencie na výrobu, dovoz, vývoz a teda, a teda, a teda, a teda. Proste, ktoré udeluje štát. Čiže on povie... Ale v súčasný stav je, že to ide cez nejakú komisiu. Ale toto je celý licenčný proces. Cez nejakú komisiu to ide? Licenčný proces. No dobre. To je celý dobre, licenčný ty sa vyznaš, proces, ja te budem veriť, že to je zle. Hospodárstva bude presúvať po schválení tohto zákona na obranu. Aha, plus, na Kalimu. Teda sa rúši aj kompetencia ministerstva zahraničných vecí asi zvetovať export tovaru do dvojakého použitia a vojenského tovaru. Dvojaké použitie a... sú aj vreckovky, nie? No to môže aj smrkať, aj... Alebo smrka dvakrát. Vieš, že najprv na jeden konec, potom na druhý. Ja premyšľam ešte, jaká hovadina vás napadne k tomuto. To je trojaký. Trojaký. A v podstate ide o to, že teraz, keby sa napríklad slovenské samopalí, tak sa s nimi spácha nejaký teroristický útok. Samo aj palí. Áno. My ťa počúvame. My ťa počúvame. A ja ti dám takú do čela. On je dvojakého použitia, on rozpráva a zároveň počúva. Presne tak. Neverím. Ale nemyslí. Zásadne nemyslí pri tom. Nie. Na čo on to zase? To ide hneď von. Keď sa nad tým zamyslíš, tak by si to mohol rozmyslieť, že je to sprostosť. A to my nerobíme. To potom není zábava. Zbytočne naťahuješ čas nejakým premyšľaním. Tak. No. Takže keby napríklad slovenské samopály boli použité na základe nejakého vývozu a predaja proste v nejakom teroristickom útoku, tak je z toho medzinárodne akože dosť veľký prúser. Lenže ten prúser... Však Charlie Hebdo, nie? To boli naše samopály. Isté. A teda ono to principiálne preto bolo pod zahraničím, pod rezortom diplomácie, lebo oni majú informácie, vedia procesy a teda, a teda, a teda. Ale zároveň, keď sa niečo takéto stane, tak aj oni to žehlia proste ano. Vonku. Lenže keď to prejde pod obranu, tak to vlastne nemá logiku, lebo zase zacitujem, aby to bolo... No tá rozdiel od ministerstva zahraničných vecí, teda ministerstvo zahraničných vecí môže ísť aj do útoku, kdežto obrana, tá je vždy len defenzíve. Tá je defenzíve. No, totiž to ministerstvo zahraničia robí bezpečnostnú stratégiu štátu, sankčné režimy, zmluvné záväzky vykladá a zodpovedá za ne ministerstvo zahraničných vecí. Síce štatutárnym orgánom NATO je Rada ministrov zahraničia a nie obrany a teda, tak certifikát konečného užívateľa preveruje tiež MZV. MZV. V prípade odpredaja napríklad tých zbraní certifikát konečného užívateľa tiež preveruje ministerstvo zahraničných vecí. No jednoducho. Je skrátka sa kontrolujú navzájom. Ja rozmýšľam, či po to rozprávam tak debilne, alebo... Nie, to sú strašne zložité veci. Ja potrebujem jednoduché heslo. Tak. Stop imigrantom. A viem, na čom som. Tak, áno, áno. Kaliňák zle. Vieš, takéto tak, veci. Tam no. Kaliňák... No, však, lebo to fuj. Je zložitá téma. Dobre, tak je to zložitá téma, ale dá vieš. Sa to povedať, že jednoduchšie, že tie ministerstva sa kontrolujú navzájom a je to tak dobre. A oni to chcú rozlepiť, aby Kaliňák mal viacej právomoci kšeftovať
vo svojom... No práve, že on by bol taký jediný pomazaný. Mm-hmm. A teda ešte chce ho označil... Chce si kumulovať moc. Rastislav Kačer ešte označil, že toto je tá pravá šťuka. To Ficova. Ale nie je, myslím, že nič objavné. Nie, len hovorím, že on ho tak teraz pomenoval to takto. Ficov taverník. No, no. Blaha sú jeho rybie prsty. A teda zároveň ešte sa hovorí, že ten zákon o SIS je napríklad konkrétne šitý na... SIS? SIS, áno. Takzvaná SIS. Je šitý priamo pre Tibora Gašpara, ktorý by zároveň mohol byť poslancom Národnej rady aj šéfom SIS. A to už je trošku akože až nenažrané. A podľa mňa by mohol ešte v bufete predávať. Je, počkať, ale on musí byť poslancom, aby ho nemohli len tak šupnúť do basy, že? Preto no, musela by, Národná ráda parlament schváliť jeho vydanie. Tak Fico sa nedostal na vyšetrovanie. Vďaka lebo... pani Hátrakovej a pani Tabak. To bolo kabát. Drahé. Prezliekla kabát a bola z nej Tabak. Comedy Gold. Lebo ona je proti politickej pomste. Ona je proti... Zrazu. Áno. Ona je proti pomste, proti politickému. Ona je proti inteligencii. Proti byto, aj proti Cigánikovej. No. Dobre, čo tam máš ešte, lebo čas sa nám kráti. No, máme tam ešte tie preferencie, ak sa teda chcete... Ukáž preferencie. Tak pustíme si preferencie, čo je teda emočko zo správ, tak pustíme si to a vy to môžete nejako vtipne okomentovať. Tipujem, že áno, bude mať 40%. Mhm. Uh-huh. Druhý prieskum preferencií agentúry ako odvolieb ukazuje, že silnejšie strany posilňujú viac ako tie slabšie. Prieskum pre reláciu Na hrane do parlamentu znovu posiela stranu Republika. Najvyšší medzimesačný prírastok však dosiahli progresívci. Ak by Matovičovo Slovensko kandidovalo ako koalícia s potrebnými 7%, v parlamente by už druhý mesiac po sebe nebolo. Lídrom zostáva Smer s vyše 24%, nasleduje PS s takmer 21,5%. Hlas by získal 14,6%, KDH čosi viac ako 7. V parlamente by ešte boli SAS a SNS. Rýchlo to ide na mňa. Tak si, čo, pustíme si to ešte raz? Vzhľadom na to, jak proste mám nízku schopnosť absorbovať číselné údaje. Čiže... Dostala by sa aj Republika napríklad. Republika by sa dostala, však si to zaslúžia. Nie? No jasno. SNS, sa snažia. LTT, uh-huh. Nejaký 5,1 sa mi zdá, že tam bolo. Oľano by sa nedostalo. Oľano by sa nedostalo, nemalo by sa nedostalo. Demokrati si držia svoju hranicu. Tradične. Stále 2%. Ale SNS je veľmi... Ale SNS už je v parlamente vlastne. Tam za SNS sa dostali. Akorát tá strana ako taká SNS... Oni sa tak pretlačili do parlamentu, že im odpadlo to L a ostalo SNS. Ale sú v parlamente. Presne tak. A to L sa teraz hrá s modrými tam niekde. S tými svojimi percentami. To nevydaný na Radler. A pritom zmenili predsedu, veď Jara Naďa. Koho? Jaro Nádej je teraz predsedom SNS? Nie, demokratov. Demokratov. A tak držíme palce na novom pôsobisku. Samozrejme. A Heger to robí čo teraz? Ja ho som niekde videl. V Bruseli, či kde bol, nie? Išiel. Na čo? Išiel sa posťažovať k svojim známym z doby, kedy bol predsedom vlády. K svojim známym? Akože máš známych niekde v Bruseli, prídeš na návštevu, posťažuješ sa a ideš preč. No posťažoval sa práve na tie trestné poriadky, na tie zmeny sa asi išiel. Asi Nikolsonovej, alebo čo, ja neviem. Nie, bol tam aj za člen... Myslím, že bol aj s Ursulou van der Leyenovou. Urso? To je ten úrad, nie? Počkaj, Manderlejenová, to je manželka toho Manderlu, čo mal na námestí kamennom ten vysoký. Manderlak. Uh-huh. No. A to už sa zbúralo? To je jeho manželka. Manderlejenová. Von der Leyen. A to znamená, že z Leyenu odniekal. V Leyene ináč býva môj bracho. V Lyone? Nie, Lyon, ale Leyen. To je v Taliansku, na severe, taká dedinka, bracho tam býva. Tebe brat býva v Taliansku? No, spýtal sa, že či tam nepoznajú nejaké Urso. Opýtaj sa ho. Urso von der Leyen. Viete čo? Ja som čo budete robiť cez Vianoce? My ja povedzte radšej Gulik. Dobre, lebo vy ste dneska akože ešte horšie ako obyčajne. Cez Vianoce budeme smútiť, že nemôžeme byť tu a robiť ti zle. Presne tak. Budeme sa chystať, aby... Každý týždeň bude ťažký bez teba. To je ťažké sviatky. A ty nebudeš ťažký týždeň? Budeš ešte tento týždeň vyjde? Ešte zajtra točíme. Špeciálny vianočný
A potom... Inak veľmi, veľmi pekné tie posledné dva, akože aj tie predtým, ale tie posledné dva ma tak veľmi, veľmi zahriali pri srdiečku. Je to stále také, stále je to lepšie proste. Ďakujeme ti. Tá krivka ide hore. Snažíme sa. Musím si to pozrieť, keď aj ty hovoríš teda. Snažíme sa. A teším sa aj na skúšku Sirén Silvestrovskú, na ktorú som mohla ísť inak. No nič, sa ti potom poviem. Však si nebola, no. No nemohla som. No vidíš. Parlament. Protesty, všetko. My by sme tiež šli na protest, ale nemohli sme. No. Točili sme skúšku Sirén. Presne tak. Anyways, určite tam ešte máš Moniku Beňovú. Mám. Nemám, ha? O. Ale nemám ukážku. Nemáš zabudla ukážku? Som na to. A to som tak nám ju zahraj, prosím ťa. Vieš čo, skúsim to pustiť, počkaj. Ona bola super, to som videl. Kričala na všetkých. To je neuveriteľné, že dlhé roky ticho ako voš pod chrastou. A zrazu, a ty vidíš, že Norma, ona je spiaci agent. Príde... Počkajte, skúsim... Nehaj, prosím ťa, nerob toto. Už sa o tom porozprávame per huba. A že dlhé roky nič a zrazu proste príde pozdrav zo Sumračnej. Že Monika, pamätáš si, ako sme kedysi, vieš, boli v jednej strane a sme tak ako jeden druhého sa zastávali. Spoločného názoru. Teraz to potrebujeme, Monika, teraz to potrebujeme. Ty si náš rytier spod Sitna, poď vola čo povedať. A už vidíš tú Moniku. A bolo to, hej, bolo to. Ja som mal chvíľku až pocit, že ja... Eine Steifelnis tischte fand kein deine Mundmenschen. Hej, bolo to. To bolo. Bolo to pekné. Sice neviem, na koho kričala, asi na všetkých poslancov, čo sú tam. Myslíš, že aj na toho Radačovského kričala takto? Vieš čo, možno to natočili potom v tej prázdnej sále. Vieš teraz, jak je tá kauza, má demokrati... Asistent poslanca za demokratickú stranu si natočil s frajerkou video, jak spolu majú techtel mechtel v kongresovej, teda v sále kongresu, alebo tak nejakej, jak v parlamente, v tom ich parlamente, že tam majú toto peknú chvíľku dôležitú. No a natočili sa pri tom a to je, ale to sem vôbec nepatrí. Monika sa nenatočila len tak, vieš? V tej sále, keď všetci odišli, našli vypínače a ona tam začala na tých ľudí vrieskať a potom tam dostrihli tých poslucháčov. A potom ešte povedala, nie, to bolo naozaj, že tam ľudia boli? To bolo naozaj. A prečo po nej nikto nehodil papuču alebo také voločo? Lebo to sa nerobí v kultivovanej spoločnosti. To je kultivovaná spoločnosť, tak čo tam robí ona? To mne sa nepýtaj, bo zvolili ľudia predseda Europarlamentu, má mandát zastupovať svojich voličov v Európskom parlamente. A však ich aj zastupuje, tak to si predstavujem voličov Smeru. A to si pekne povedal. Takže zastupuje veľmi dobre. Aj no. Radačovský. Don't beg with the hammer when Slovak speaks. No, ale odkazal veľmi zaujímavý... Veľmi zaujímavý... One time, next time. Put your hands on the stool. Veľmi zaujímavý, mm-hmm. zaujímavo je na to zareagovala Lucia Ďuriš-Nikolsonová, ktorá jej teda povedala, že keď to mám parafrázovať, tak povedala, že pani Beňová potkany boli mečer s flášikom, ktorý vám dali rádio. To bol veľmi pekný status, ináč som si to čítal a možno Ďuriš-Nikolsonová nemá úplne jasnú budúcnosť, nemá úplne, že súčasnosť, není bohviaký, ale v minulosti naozaj to bola veľká nádej a to je pekné si pripomínať. Ona bola také novinárske ucho a išla na rozhovor s Beňovou, ktorá dostala prednedávno do daru Rádio Koliba. Je pekné si to pripomenúť. Toť kúsoček túto. Áno, spomienkový optimizmus. No ale teda, jak si myslíte, že to dopadne s tým trestným poriadkom a tak so všetkými týmito vecami? Výborne, podľa mňa nech to zrušia všetko. Nech to len takto ide. O všetkom by mal rozhodovať Fico s ďalšími nejakými tromi ľuďmi. A potom možno, že Slovensko sa nejako, akože všetci spojili, no toto není dobré a príde puč, bude tu monarchia chvíľku a potom sa to zase otočí, potom bude zase parlament a potom tu zase sa vráti Fico po 30 rokoch. Dobrá predpoveď. Otázka je, nakoľko ide Ficovi o všetko. A čo je v hre, že musí pretlačiť niečo takéto. Či je tam osobná sloboda, holý život, financie, alebo len taká mafiánska čest, že si podržím svojich ľudí. Ja si myslím, že mu ide oveľa. Že tam keď to hovorili, že jemu dosť horilo pod Riťou a že v tom 2000...
16. 17. že naozaj mal strach, že ide do tuého. Že mu ide o život. No neviem, či o život, ale o slobodu skôr si myslím. O slobodu. Lebo tam, že keby začali všetci vypovedať a ja si myslím, že on sa aj modlil, aby Kočner niečo nezačal. Len je tak. Možné, že Kočner niečo má. Počkaj, to nebol 16. 17. tým pádom. Ja som niekde, 18. 19. Áno, tým pádom muselo byť 20. No vieš? Áno, chápem, ale už... Nie 16. Ale, lebo však to zložil vtedy, vládu počkaj, z Mostom ale nie, jemu padl, on musel odstúpiť, keď... Ale nie v 2016. Ale to bol po 2018. To bol 2018, nie 2016. Ale ja som niekde čítal, že už v roku 2016 niečo, neviem čo, že už keď nejaké veci boli, ja neviem, kedy bol Vietnamec a podobné, ale že už tam boli akože nejaké policajné, neviem čo. To ale tiež, to teraz... To bol 2017. Dobre, no však on je 2016-2017, akože potom, keď odstúpil, áno, ale že on už predtým mal, že... Negoogli to je z Babele. To je z Babele, musíme si vymýšľať, tak to robia, nikdy negooglíme. Zrekonštruujeme to z vlastnej hlavy, to vlastnou hlavou to vieme dať. Tam bol nejaký prípad niečoho, ja neviem čoho už. Ale... Povedzme, že áno. Kubo, pokračuj áno. Ďalej. No, takže jemu ide o slobodu, si myslím. OK. A... Čiže je to veľká motivácia na to, aby ohýbal... No čo sa dá... áno, to okay. Čak sa snaží zabetonovať a zachrániť. Dáš, no, Fico mal strach v 2016. Denník N. Čo to? Čiže dáš, že Fico, Denník N... Strach 2016. To musí vysť. Keď to nevidieť, tak dá 2017. A vieš, že či... mne furt ešte sa neviem zbaviť takej istej štipky úcty voči tomu Ficovi, že on ešte nešiel úplne full retard. Že on ešte nešiel na Orbána, nešiel ani len na Kačinského. No ide skôr cestou Kačinského, cez ovládnutie inštitúcií, mm-hmm. než cestou Orbána, ktorý proste ide ovládať všetko. Mm-hmm. No, takže pozor, lebo a dávam pozor. Odrovná RTVS, lebo po tom, čo Saska teda presadila, že koncesie končia, tak teraz akože v podstate príde o nejakých 50 milión? O tretinu proste svojho rozpočtu príde milión, RTVS. 50 milión, to sú tie, čo nám vyťahnú z vačku. Teda z peňaženky, ktorú nemám. To je tých, no, z tých 50 miliónov. Ale tak uvidíme, ako to dopadne. Vidíme sa my po Vánocach. Po Vánocach. Po Vánocach sa vidíme, lásky moje, osprostele, ale ľúbené o to viacej. To mi pripomína istého pána, môžeš kráčať v jeho šlapajach. Výstrednú farbu vlasov už máš. Podobnosť čisto náhodná. Čiže ďakujem vám, že ste nás dopozerali až doteraz. Ja som Natália Jaburková, redaktorka Novin Plus TV Joj a tuto sa lúčim so Žinčicou, stand-up komikom Jakubom Gulíkom, moderátor ťažkého týždňa a výnimočná osobnosť hlava pomazaná. Nezávislá osobnosť. Obyčajný človek. A vedľa neho hlava poprašená, osnežená, úžasný Samo Trnka, otec punchlineu, ktorý teraz oslávil stovku. Tiež tak. Si ma nepozval, pamätám si to. Ona furt čaká, že ju niekde pozvú. Áno, ja chcem dostať normálne pozvanku, kartičku. No, Natálka bude taká zlatá a príď. On bude deň ústavy, no ale mňa ste nepozvali. Prečo ste ma nepozvali? A na Vianoce ťa už niekto pozval? Mamka. Dobre. Tak, aspoň, že tak. A teda tiež stand-up komik, zároveň aj člen silných rečí a writer, tvorca Skúšky sirén. Otec. Otec, manžel, hovedo. Tak? Správne? No, ale áno, zatiaľ áno. Samo Trnka. Ďakujem. Chlapci, ďakujem vám, že som tu mohla s vami chytať nervy aj tento diel. Ďakujeme Natálii, takzvanej moderátorke, takzvaného politikára. Ak dobre rátam. Ak dobre rátam. Založím si hnutie Očano. Obyčajný človek a nezávislá osobnosť. To bude očanujúce. To bude iba o jednom mužovi, o mne. Dobre, ako sa rozhodne, končíme. Čaute, ďakujeme.